Ako zistíte, koľko si môžete dovoliť zaplatiť za jeden klik v Google Ads? Nevychádzajte len z ceny kliknutia ako takej. Vychádzajte z toho, koľko vám reálne zarobí objednávka alebo dopyt. Ak poznáte maržu, priemernú hodnotu objednávky a konverzný pomer, viete si odhadnúť aj maximálnu cenu za klik. Príklad. Ak zo 100 klikov vám príde jedna objednávka a na objednávke zarobíte 50 eur, jeden klik vás nemôže dlhodobo stáť viac než 50 centov. Samozrejme, sú tam aj ďalšie premenné, ako dopadová stránka, koľko sú ochotní zaplatiť vaši konkurenti a samozrejme meranie. Ak neviete, čo sa stalo po kliknutí, neviete si nastaviť ani cenu za reklamu. Pre ďalšie tipy ma sledujte na sociálnych sieťach alebo sa pozrite na stránku seotrends.sk.